Takže dneska som tu sám a ideme otestovať tento DJI Mic 3 mini, či mini, nie, trojka vlastne. DJI Mic 3, tak ma zaujíma, že ako to znie. Išiel som sa trošička prejsť tu do parku, vyvetrať si hlavu, lebo už mi šibe z tých detí mojich, hlasných, hlučných. A skúšam takýto klasický vlogísek. Tu na osamote pekne, aby bolo počuť, že ako ten mikrofón vie nahrávať. Ináč mám Ray-Ban Meta jednotky, vynikajúce okuliare ináč, keď chceš natáčať také POV videá, ako som točil na ten Insta 360. Je to výborná vec. Takže aj celkom dobre vyzerajú. Takže toto je úplná paráda, ale dneska som tu hlavne zase kvôli tomuto mikrofónu, ktorý som si kúpil vlastne zvlášť k tejto Osmopoky 3 kvôli tomu, že je malý, spratný a viac mi pasuje k tomuto Pokitu ako tá DJI Mic 2, ktorá k tomu bola pôvodne. Takže keď som robil také porovnanie, tak naozaj ten DJI Mic 3 znel super, hej, že je lepší ako tá dvojka. Takže asi tam aj vyladili nejaké funkcie tak. Ja som asi už starý. Už ma baví takéto proste ísť do parku, prejsť sa, troška pohyb, troška proste taký samotársky vibe. No a tu mám ten mikrofónik. Neviem, ako to znie teraz, ale vravím, keď som ho skúšal samostatne doma, tak oproti tomu Mic 2 fakt znel lepšie. Človek mal taký mikrofonovejší hlas, taký ako keby rádiový hlas. Takže celkovo tento park je super. Môžem tu testovať Gear. Idem sa ešte pozrieť ďalej. To piči, už niečo po mne leze, nejaká bzdocha. Ty kokso, ale dneska tu fakt nikto není. Je 1. maj, hej, aby ste vedeli. A není tu ani nohy. Neviem, čo všetci robia. Ale fakt tu není nikoho, ty kokso. Není tu nikoho. A tak môžem si tu vlogovať. Jedna báseň. Na budúce sem pôjdem vyskúšať zobrať foťak. Však mám ešte kopec gíru, kopec foťakov, čo by som chcel otestovať. A vlastne ani nemám kedy, nemám kde, lebo však nemám čas pri deckách. A normálne, ty kokso, sem pôjdem a zoberiem, však mám ešte Sony A7C 2 a Sony Z2 E1, full frameové fotoaparáty od Sony, výborné. A taktiež teraz v poslednej dobe som kúpil aj objektívy dobré, Sony G-Master 24 mm tuším, f1.4, čo je že pecka na low light, ale celkovo aj na také bukeh, keď chceš. No a potom ešte chcem vyskúšať Tamron, to je 35 na 150 tuším, f2.8, to je tiež peckový objektív, už skôr taký teleobjektív. Je to tu krásne, pozri. Tu pekne. Vodička, žbonkoce. To je normálne, že relax. Pozri. Krásne. Fakt je tu krásne. Ani nohy tu není, ty kokso. A presne takto čistia ten rybník, že to pekne odteká, tá voda. Špinavá. A postupne sa to čistí pekne. Budeme robiť nejaké také, nie že recenzie, alebo ako by som to povedal, proste testy toho gíru, čo mám. Aj tak ho mám kopec. A iba mi to stojí v poličkách, lebo nemám čo točiť. Tak by som robil také ako keby tech videá. Takže kokos, krásne to tu je.
Krásne. Ani nohy tu není. Ja neviem, čo tí ľudia robili, či včera všetci chlastali, alebo čo, ale normálne ani nohy tu není. To je úplne úžasné. No dobre, idem sa ešte prejsť a troška aj pofúkuje vietor, tak uvidíme, že ako ten mikrofón zvláda vietor a jedno s druhým. No ale fakt nikoho tu není. Som budem môcť potestovať ešte. Takže tak. Tento park proste na jar je najkrajší. To je čistá energia pozitívna. Je to pekný potôčik v Bonkoce. Všetko je pekné. Úpav je tu kopec. Ešte ten tráva je nepokosená. Je to pekné. Je to krásne. Je to krásne. Deti moje, je to krásne. Ty kokso, to je brutálny balzám na dušu toto. Ani nohy. Ani nohy. Dúfam, že tu nie je nejaký medveď, že tu nepobehuje, lebo ma porazí. Naposledy, že tu medveďa videli, ale asi ho už odstrelili chudáka. Ale nie tu dneska ani nohy. Prázdne lavičky, pozri. Prázdne lavičky, nikoho nikde, ty kokso. Aj tam. Nikoho nikde. Normálne, že ani nohy. No dobre, idem ďalej observovať a skúšať a testovať. A idem to tu ešte pokúkať. Tak čaute. Vidíš, teraz fúka vietor, neviem, ako to bude znieť na tom mikrofóne, aspoň to otestujeme, že ako to zvláda vietor a takéto veci. A tu je čo? Tuto máme čo? Teraz fúči riadne teda, ti poviem. Tu je takéto. Ale tak je to opločené. Neviem, kade sa tu tie medvede dostali. Ale tak vtedy to by sa obchal nejaký. Teraz nám riadne fúči vietor. Takže uvidíme, ako to bude znieť. Idem sa tu prejsť po celom tom parku. Neviem, čo by som vám vlastne ešte povedal do tohto Talking Head videa. V podstate testujeme hlavne ten mikrofón, hej, DJI Mic 3, hej, že takže najlepšie, ako otestovať ten mikrofón je proste natočiť nejaké takéto video, kde sa veľa rozpráva. Takže o to sa tu teraz snažím. To je krása. Už aj nejakí ľudia sú vzadu. Už idú tiež za mnou. Tak bože môj, no normálne mi je ľúto, že som si nezobral foťák aspoň, alebo niečo, že by som to ešte potestoval. Tu sú kravičky pekne, ale to nebude vidno asi. Ale fakt ideálne podmienky na testovanie mikrofónu, bo pofokuje taký jarný vetrik. A tuto už není moc nič extra. Tak toto nejako vyzerá. Možno pôjdem naspäť. Tuto je ešte potvočík. Takýto. A tuto, neviem, či to bude vidno, a fúči teraz fajnovo riadne. Tak. Takýto potvočík a tam v diaľke sú kravičky, ale to asi nepriblížim. Tož. Aha. A možno, troška to priblížim. Tam sú kravy za tým plotom. No, tu takto pekne žblonkoce potvočík, fajnovo,
Vetrik pofukuje. Je to niečo úžasné. To je priam relax na dušu. No a ja si idem asi sadnúť na nejakú lavičku. Tuto už moc nič není. Tu sa vlastne ide takto dookola, potom dookola toho parku. Vlastne taký okruh človek spraví. Takže idem ja naspäť. Myslím si, že to by aj stačilo na toto také skúšobné videjko ohľadom testu DJI Mic 3, takého rýchleho. Však hlavne ide o to, aby ste počuli, že ako to znie. Takže a to myslím, že som už dosť tu porozprával, už neviem, o čom by som rozprával. Iba o týchto okuliároch. Teraz si natáčam tými okuliármi. Ináč sú výborné tie okuliare, len jediná nevýhoda, ale v podstate nie je to až tak nevýhoda, je, že točia len na výšku, ale asi ma obsralo niečo. A nie. Že točia len na výšku, ale tak oni sú primárne určené hlavne na sociálne siete, na Instagram, na Facebook. Takže takéto videá na YouTube sa na nich točiť extra nedajú, lebo tuším, že točí to sice Full HD, ale fakt len na výšku a nie je to nejaké extra. Ale na tie sociálne siete je to super. Takže teraz natáčam, teraz to vypnem. No a tak. Idem sa vykvasiť na tú lavičku a pôjdem naspäť domov. Takže sa s vami lúčim. Toto bol taký krátky test mikrofónu DJI Mic 3 spárovaný s DJI Osmo Pocket 3. Ak by ste náhodou niekto váhali, lebo teraz už vyšla DJI Osmo Pocket 4 a vlastne k tej Osmo Pocket 4 je už automaticky ten mikrofón Mic 3. No a vy, čo máte vlastne Osmo Pocket 3 ako ja, tak tu máte dôkaz, že sa dá spojiť aj Mic 3 s Osmo Pocket 3. Takže to je asi tak všetko, čo by som vám tomu povedal. Takže čaute a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu.